Spoločnosť Igloo je líderom vo vývoji mobilných aplikácií. Klientom ponúka riešenia budúcnosti, víziu jedinečnosti. Desiatky domácich a zahraničných partnerov sú referenciou, ktorá potvrdzuje kvalitu služieb Igloo. Svetovým trendom sú mobilné aplikácie. Nežite v dobe kamennej. Igloo vám ponúka budúcnosť už dnes. www.igloo.sk Igloo je výhradným partnerom IIHF, KHL a Medzinárodných leteckých dní SIAF 2013.